Individuálne preteky žien na 15 kilometrov hneď prvý súťažný deň a naša reprezentantka na stupni víťazov. Bronzová medaila Pauliny Fialkovej je skvelý úspech. Išla som na dorast, hlavne to posledné kolo, pretože keď som to už pokazila, tak som si povedala, že to musím aspoň bežecky trošku napraviť. Dala som do toho fakt všetko v tom poslednom kole, takže takto to vyšlo. Toto mňa samú prekvapilo, keďže som trošku chorá a necítila som sa 2 dní dozadu nejak veľmi dobre. Samú seba som prekvapila, ako to vyšlo bežecky a využívala som tie lyže, ktoré boli naozaj veľmi dobre pripravené, čo musím pochváliť našich servismenov. A všetko to sa dobre sklúbilo v tom behu, takže to vyšlo. Bežecky bola Paulína tak perfektne pripravená, že stačilo zo 4 minút ich terčov trafiť iba jediný a bola by prvá. Aj pred strelecky bezchybnou Ruskou Avakumovovou, ktorá skončila druhá, ale dala by aj víťazku Rajkovovú z Kazachstanu. Ja som sa snažila sústrediť sa na tú strelbu, ale tie dve rany mimo neboli chyba, že by som bola nejak nekoncentrovaná na to, že by som vnímala diváku, ale proste strelba je nevyspytateľná, to sa stane, mohlo to vyjsť a nemuselo, tak vyšlo to tak, ako to vyšlo.